od tém politických, zahranično-politických, ale aj našich politických sme sa dostali do druhej časti, ktorej sa tej politike až toľko nevenujeme. Ja preto pozývam na pódium kolegu, zástupcu šéfredaktora Mariana Benku. Marian, nech sa páči. S Marianom dobrý večer, prej. S Marianom, dá sa povedať, môžeme si kľudne. Dobrý večer, Marian. Ja som myslel tam do plena. Ja, čiže mne nie, no dobre. Tak, fajn. Tak s Marianom sme taký yin a yang, vlastne, čo sa týka nejakého, ale nie úplne samozrejme názorový, ale v rámci teda toho zamerania, aj keď ja v poslednom čase sa skôr tiež orientujem na to, aby som svoju pozornosť zameriaval smerom tým, že sa snažím informovať a zháňať čo najviacej znalosti a vedomosti o tom, ako sa dá žiť v inom prostredí. Marian väčšinou teda robí rozhovory jedným z tých ťažiskových v minulosti rozhovorov, ktorý sme spravili, a toho hostia sme si nechávali na príhodnú chvíľu. Bol aj rozhovor s hostom, ktorého máme tu dnes a ktorého Marian predstaví. No, nebol to presne rozhovor, bola to reportáž. Ale musel si sa k nej dopatrieť rozhovorom. Hej, ale rozprávali sme sa. Lebo teda ten pán veľmi, veľmi, veľmi rozprával a ja som hlavne veľmi počúval. Ale ja vždy takto rád naťahujem, takže ešte nepoviem, že kto to je. Ale možno, že väčšina z vás, keď o tom začnem rozprávať, tak vám to bude jasno. Pre mňa bolo zaujímavé stretnutie s týmto človekom, ktorého som teda prvýkrát bol na jeho prednáške ešte dávno predtým, než vôbec vznikla možno nejaká myšlienka nejakého Zema veku. Ale ja už som sa vtedy zaujímal o tieto rôzne alternatívy, kde som už aj poznal nejakých ľudí, povedzme, na nejakej Záježovej alebo na Myjave, alebo na podobných vlastne takýchto ľudkov, ktorí išli niekde, odišli z mesta ako znechutení tou civilizáciou, znechutení možno aj tým, čo naznačoval ten film pred chvíľou, a začali si tam niečo proste tak sadiť a pestovať, a väčšinou to aj tak dopadlo, že dneska, keď sa na tí ľudí pozriete, tak drvivá väčšina z nich si kupuje potraviny stále v obchode. A tento človek prišiel na niečo, čo môžeme nazvať tretia cesta v poľnohospodárstve, alebo vlastne v pestovaní potravín, teda spôsob, ktorý je šetrný k planéte, šetrný k pôde, zabezpečuje biologicky čisté potraviny, a nie je to ani takéto vracanie sa k poľnohospodárstvu spred 300 rokov, teda pracovať nejako ručne, alebo teda orať s nejakým pluhom, ktorý ťahajú koníky, a nie je to ani to devastujúce, moderné, neviem, ako to nazvať, či ešte je to poľnohospodárstvo, alebo je to už skôr poľnohospodársky priemysel, ktorý vlastne ničí životné prostredie tou ťažkou technikou, pesticídmi a tak ďalej. A o tom treťom riešení, pokiaľ teda viem, mali by sme mať nachystaný nejaký krátky film. На высокий
tam videli, sa volá systém Agrokruh. A končne som to videl v činnosti, pretože vtedy, keď som bol na tej reportáži, tak bolo vlhko a je tam elektromotorček, ktorý to poháňa a že keď je veľmi vlhko a veľa predtým prší, tak sa to nemôže zapínať. Ale ja tu nesom kompetentný, aby som o tom hovoril. Rád by som teda pozval autora tohto systému, pána inžiniera Šlínského. Dobrý oče, pán. Dobrý. Chcem medzi tým ďalší nalieť. Páči sa mikrofón. Ja som sa vás ináč aj vtedy pýtal, že či vás čiste náhodou neinšpirovala jedna z mojich obľúbených detských knižiek Nevedko v slnečnom meste a vy ste vtedy povedali, že áno, že to bola tiež vaša obľúbená knižka. Neviem, že kto tú knižku tu čítal, ale Nevedko v slnečnom meste bola teda, no teraz si postavičku Nevedka známu tú Rusku nemusíme predstavovať. Oni tam mali taký systém, že v tom slnečnom meste tí kratuľkovia mali taký kolík a v strede bol nejaké lano a chodil vlastne kombajn, ktorý sa tak okolo, a to lano sa odvíjalo a vlastne keď prešiel celú tú špirálu, ten kruh, tak zastal. Ale možno by ste vy sám mohli teda povedať, že prečo kruh a vlastne ako to celé funguje. No neviem, koľko je času, tak budem úplne... 8:45. Máme ešte niečo. Potom poprosím seknúť ma, keď sa príliš rozkýkeším. Dobre, máte teraz. Seknúť, dobre. Prakticky kruh. Kruh je geometrický útvar, ktorý harmonizuje a zjednocuje. V 89., keď sa u nás zmenil režim, na družstve končili so zeleninou ako produkciou, ktorá pre družstvo nemala príliš veľký význam. A ešte keď tam šefoval zeleninár, čo vyskakoval jak čer na gumičke, tak prvé, čo bolo, sa zbavili jeho. A ten zeleninár v mojej osobe od 6. ročníka základnej školy hovoril, že bude pestovať zeleninu, stal pred dilemou ako ďalej, aby prežil. Boli dva možnosti na prežitie tam u nás na východe. Začať pašovať cigaretle z užhorodu, alebo ostať pri pestovaní zeleniny. A vtedy som už ešte počas štúdií na vysokej škole koketoval s myšlienkou tzv. Ekologického poľnohospodárstva. A po 9-ročnej skúsenosti producenta zeleniny na družstve na 120 hektároch som vedel, že na 120 hektároch nechcem pestovať zeleninu a na menšej výmere s technikou, ktorá je k dispozícii, v ekologickom systéme neobstojím. No a tak som riešil záležitosť, ktorou by som zastavil devastáciu pôdy, ale nezničil aj seba po fyzickej stránke a ekonomicky prežil. Tak tých okolností, ktoré tomu napomáhali, bolo viacej, ale jak sa hovorí, koniec dobrý, všetko dobre, po 20 rokoch som sa z ľavej strany, dobre hovorím, áno, z ľavej strany, keď sa pozeráme smerom na juh Uhu, na východnom Slovensku, dostal na pravú stranu Malého Dunaja, kde sme tú našu modelovú farmu uviedli do stavu, že tá moja vízia je fyzicky existujúca, a pri akýchkoľvek diskuziách, že to není možné, alebo to nemôže fungovať, len to zapnem a uškrňam sa tým, čo neverili, že to funguje. No a na začiatku bol aj ten spisovateľ Nosov, aj Nevedko v slnečnom meste, aj jak v Ladaku, ktorý mlátil obilie, aj nedostatok peňazí, aj zúrvalosť dokázať, že dá sa existovať na pôde spôsobom, ktorý nebude devastujúci. No a tak, jak sa hovorí, koniec dobrý, všetko dobre. Ja som skončil na pravej strane Malého Dunaja a tam je funkčná rodinná farma zameraná na bioprodukciu zeleniny systémom Agrokruh. Ten systém Agrokruh je modifikácia agrotechnických mostov, čo je prakticky vo svete známa technológia,
ktorou je bez zvyšku ošetrená otázka zastavenia degradácie pôdy neorganizovanými prejazdami po ploche a z toho potom plynúcich problémov. Lenže konštrukcie, ktoré vo svete boli hotové, boli prototypy a sériovo vyrábané mostové nosiče naradia, ktoré obrábali dlhé rovné poľa, tak jak sme zvyknutí, boli pre malú rodinnú farmu aj pre mňa ekonomicky nepriateľné kvôli vysokej nadobudacej cene. No a keď sa bavíme o ekologickom poľnohospodárstve, respektíve o ekologickom pestovaní zeleniny, jednoznačný strategický funkčný spôsob, jak zabezpečiť v čistej podobe biologickú produkciu zeleniny, je veľký počet malých fariem. To znamená, jak spomínal pán Benka, že návrat dozadu ani nie 300 rokov, ani 100 rokov je prakticky nemožné. Nesme ani fyzicky, ani psychicky schopní znášať to, čo boli fyzicky a psychicky schopní znášať naši predkovia pred 100 rokmi. A čo je ešte najpodstatnejšie, stav pôdy a devastácia životného prostredia je v porovnaní s predchádzajúcim obdobím na takej úrovni, že nie je možný návrat k starým dobrým zlatým časom a s koníkom a s motikou. A to ekologické poľnohospodárstvo je prakticky de jure založené na vylúčení agrotechnických úkonov, ktoré sú devastajúce. A ja, aby som to technicky zvládol a ekonomicky to utiahol, som sa rozhodol pre aplikáciu tých agrotechnických mostov a ich komplikovanosť som zjednodušil tým, že som rameno upevnil jedným bodom a tak vznikli kruhové parcely, ktoré sú obrábané mostovým nosičom naradia spôsobom, že kruhová parcela je obrábaná ramenom, ktoré sa otáča okolo centrálneho bodu v strede parcely a na ramene je uložený záväz naradia, ku ktorému sa agregujú jednotlivé pracovné orgány, jak ste videli, ten rilovačik. Ten je najnovší prírastok a tým sa ten kruh uzatvoril do úplne takej podoby, že dneska nie je pôdy a nie je prostredia, kde by sa to nedalo aplikovať, ale podstatný moment v porovnaní s bežnými zariadeniami je, že na tejto ploche vzniká riadok tváre špirály mechanickým spôsobom. A vďaka tejto konštrukcii je k dispozícii stroj, ktorým farmár dokáže produkovať kvalitu s okamžitým zastavením degradačných procesov v pôde a po 6 až 12 rokoch, čo je nutná podmienka stabilizácie mikrobiálneho života v pôde a celkové aj ľudí, aby prijali tie náležitosti, ktoré s tým súvisia, je možné produkovať biozeleninu za cenu konvenčnej. Vy ste sa tak rozbehol. Nie, ty hneď dobehneš, ale vy ste sa tak rozbehol. Mňa by zaujímalo, že tie kruhy, v podstate, o ktorých hovoríte, majú nejaký význam, povedzme, iný, ako technicky, že teda je tam nejaký kôl a ono to zjednodušuje v podstate to obrábanie, alebo to má aj nejaký význam, lebo niekde som to videl, sú špirálové záhradky, samozrejme, a tak ďalej, že či to pôsobenie akoby samotné toho kruhu má ešte svoj zmysel v nejakom inom kontexte, spirituálnom, vesmírnom, kozmickom, harmonizačnom alebo akom, teraz aby nás za nejakého tohto ezoterického fašistu, ale nie toto, aby bolo ale jasné, že v akom sme my kontexte, lebo sa to teda nachádza v nejakých iných záhradách, kde nám to predstavovali, takže či aj toto je nejaký váš prístup? Určite to má, ale v každom prípade ja sa po minimálne posledných 10 rokov vyhýbam takým tým debatám ezotericko-romanticko-teoreticko-platonického charakteru, nakoľko je to veľmi, veľmi interesantná téma na diskuziu a je tak možné ju začať obkecavať, že strácame čas v akutnej situácii a to je devastácia pôdy a tým pádom vždycky hovorím, kruh som aplikoval len kvôli tomu, že je to technicky najjednoduchší spôsob, jak s minimálnymi nákladmi zabezpečiť presnú navigáciu nosiča náradia na ploche. Z takých jemnejších inštitúcií musím na základe vlastnej skúsenosti potvrdiť, že má, ale ja to neviem zdôvodniť. Dva poviem. Prvý je,
že aj napriek tomu, že ten stroj pracuje v automatickom režime, ostáva pre pestovateľa dostatok ručnej práce. Hlavne jednotenie, okopávanie a zber. A hlavne to jednotenie a okopávanie na tej kruhovej parcele máme takú fintu, že strojom začíname od prostriedku vonku, aby keď spracuje celé tú 10 arovú plochu kruhu, som nemusel to nárade presúvať, ale skončí pri cestičke, len ho odsuniem mimo cesty. Ale ručné práce, ktoré robíme, začíname z vonkajšieho kruhu, kedy ste na začiatku naviacej nabúrení, tak to ide. A čím viacej vám to lezie na nervy, tak tým sa aj ten riad rozkracuje a psychicky to vieme vydržať. Takže potvrdím, že ten kruh skutočne harmonizuje a zjednocuje, že vydržíte aj takú nepríjemnú robotu. Druhý aspekt, s tým nerozoberám detaily, i keď sa mi snažili to vysvetliť, aj zakoreňovače na pestovanie priesad som vyvinul vo vlastnej režii, aby som ošetril pestovanie priesad spôsobom, ktorý zvládne jedna fyzická osoba na podstatne kvalitatívnej a kvantitatívnej úrovni, čo v mojom prípade znamená zvládnuť 25 000 priesad tak, aby mali mohutnú koreňovú sústavu a kompaktnú nadzemnú časť, čo sa bežne v praxi záhradníckej deje tzv. Pikírovaním. No a tak som vyvinul zakoreňovač, ktorý je uložený na sieťke, po naplnení zeminou vysejem semienka a v počiatočnom štádiu silného rastu korienok prerastie cez tú sieťku, na vzduchu mu špička korienka zaschne a to naštartuje tvorbu ďalších adventívnych korienkov a tým pádom bez pikírovania mám k dispozícii mohutnú koreňovú sústavu a rastlinky sa veľmi dobre ujímajú. A ten špirálovitý tvar tohto zakoreňovača, ktorý som... Dva problémy sú, musím ho povedať. Prvý problém pre naše poľnohospodárstvo je rozdrobenosť vlastníckych vzťahov ku pôde, neexistujúci citový vzťah ku pôde a tretí aspekt je neexistujúca generačná kontinuita na farmách. Všetko musíme urobiť znova. Zapchať dieru po 40 rokoch, čo sa týka vo svojom srdci a čo sa týka vo svojich rukách naštartovať vznik rodinných fariem, kde ten fariem gazdovstiev, kde ten hospodár bude hrdý človek a bude mať nasledovníka po krvi. V mojom prípade to znamenalo, že syna som cvičil. A mal na starosti na začiatku len polievanie tých priesad, to hovorím o tom kruhu, aký mal vplyv. A kapustu sme robili rovnakú odrodu v troch kruhoch a dva kruhy boli perfektné a na jednom boli taký, tak som hovoril, aké by sa na nich bosorky naťahovali. Čakal som iné. A synovi hovorím, nechcem po tebe pre Boha zatiaľ nič, len polievať. Len polievať, rovnomerne polievať. A je to ten zakoreňovač tak ošetrený, že nemôže to byť problém. Dva zvládneš a na tretie sa vykašleš. Oci, polieval som. No, hovor, že ja som potom slepý, nevidím. Čiže dva sú pekné, tretia nič. A ešte predtým, na Černom poli, to je dedinka u nás na východe, kde po zničení kruhov družstvom som si prenajal pôdu a znova dokazoval svoju pravdu. Ľudia z tej branže, ktorí sa orientujú v tej jemnejšej sfére, sa dozvedeli aj o agrokruhu a jedna taká milá pani prišla za mnou na Černé pole a hovorí, pán Šlinský, chcem sa vás spýtať, tie špirály na poli, orientujete ľavotočivo alebo pravotočivo? Vtedy som sa súdil s družstvom, taký som bol jak čínsky bok pomsty. Hovorím, viete čo, pani, jak trafím fázu na elektromotoroj, tak je aj tá špirála. To je posledný problém, ktorý ma trápi, jak je tá fáza. A vtedy, keď môj syn mi hovorí, že polieval to rovnako tie zakoreňovače, hovorím, tak potom ja nemám asi poriadku oči, alebo moje zahradnícke vzdelanie je mi hobby platné. Keď si to robil rovnako a dva sú... A jak sme sadili, tak jak z diaľky, keď sa niečo udeje, znova som počul hlas tej pani. Pán Šlinský, ľavotočivá, pravotočivá. A pozrel som sa, ten zakoreňovač, keď je stočený do špirály, stačí ho len otočiť tak alebo tak. A buď je to pravotočivá, to znamená, keď zatvorím pravú ruku tak, týmto smerom, smere hodinových ručiček, alebo ľavotočivá, keď zatvorím ľavú ruku v tomto smere. Pravotočivé boli živšie než tá ľavotočivá. Odvtedy, keď sadím presady, vždycky otočím zakoreňovač tak, aby bola pravotočivá, lebo není to pre mňa žiadny náklad. Len pol sekundy pozrieť, jak je otočený. Takže niečo tam je, lenže zaoberať sa s dôvodnením, prečo to tak je, možno na to nemáme ani opravnenie, ale máme právo užívať, keď vieme, že to funguje najlepším spôsobom a keď nám to nerobí problémy, takže ten kruh má svoje. Ale...
Vyhýbam sa zdôvodňovaniu, prečo to tak je, tak lebo neviem. Tak to už môžu potom robiť iní. Vy to spravíte, aby ľavotočivé, alebo teda pravotočivé. Aby to tam preštudovala. No, stretol som potom ľudí, ktorí sa tým zaoberajú viacej symbolikov a ostatnými znakmi. A jeden pán mi povedal, je to jednoduché, pán Šlínsky. Svastika je znak šťastia. Hakový kríž je z diaľky tá istá, len hakový kríž má ramena doľava a svastika ich má doprava. Aj tu z toho. Ale hovorím, pre mňa je najväčší problém, čo sa mi podarilo vyriešiť, že som zastavil degradačný proces, pôda sa revitalizovala, no a teraz je sucho. Takže jemnejšími detailami sa zatiaľ nemám čas zaoberať, musím tú hrubú hmotu uviesť do jemne vnímajúceho stavu, no a na to zháňam aj ľudí, aj sem tam vidiem do spoločnosti, aby som o tom informoval, čak za to aj chcem poďakovať, že môžem tu dneska s vami sedieť. Jasne. V tomto prípade, ako my radi robíme výnimku, čo sa týka robenia reklamy. Ja som sa chcel takú vec spýtať. Jasné, že jeden význam tohto celého systému je ten, že sa tá pôda teda obnovuje, oživuje tým, že to rameno je teda nad pôdou a nie je udupávaná. Ale teda ďalší význam je to, že sa ušetrí nejaká práca a teda zrejme oproti tomu tradičnému hospodáreniu, tomu, čo vy teda vy nazývate to ezotericko, romanticko, platonické, že je tam zrejme väčšia efektivita. Čo sa týka toho, že bavíme sa to systém pre dvoch ľudí, len pre dvoch farmárov, ktorí vy hovoríte, že vedia vypestovať zeleninu pre 60 rodín ročne. A viete to nejako porovnať, že aká je to, povedzme, účinnosť alebo efektívnosť, povedzme, v porovnaní s tým klasickým obrábaním, tým ručným, že motička, možno nejaké koníky, a prípadne, aká je to účinnosť v porovnaní s tým priemyselným, tým devastujúcim spôsobom? Teoreticky by sa to dalo porovnať, ale z praktického hľadiska neporovnávam jednoducho kvôli tomu, že traktorom a ani koníkom sa celý sortiment biologicky pestovať zeleninu nedá. Traktor ako energetický prostriedok umožňuje obrábanie pôdy veľmi efektívne, čo sa týka času, ale veľmi neefektívne, čo sa týka spotreby energie a ostatných devastačných účinkov, ktoré sa ekonomicky ani zatiaľ číselne nevyúčtovávajú, sa ani nedá debatiť. V každom prípade jednoduchý príklad. Totálne zhutnená pôda zarastená zlatobylom kanadským jak invaznou rastlinou s podrastom píru, ktorý mal takú mocnosť svojho porastu, že keď som na neho ľahol, tak nadržal, sme dokázali vlastnými rukami vďaka tomuto systému s príkonom 0,75 kW uviesť do stavu, ktorý už dneska kolega, ktorý ma chodil hecovať, že tu zdochneš, hovorím, zdochneš aj ty, ide o to, že kvôli čomu a kde a kedy. Ale v každom prípade, keď ma varuješ pred tým pírom, že ho nedám ani za 50 rokov dokopy, príď za 5 rokov. Nemusíš ani 50 rokov čakať. Uplynulo 3, už k nám nechodí. Nie do čoho vŕtať, čo by tam chodil. Či sa naplnila tá vaša predpoveď? Áno, takže v každom prípade úspora nákladov je tam jednoznačná a devastačné účinky na pôdu znova, exaktne som si overil a nie od nejakej organizácie, ktorá by mi držala, jak sa hovorí, stranu, ale od západoslovenských energetických závodov, ktorí mi posielajú faktúru za vyúčtovanie elektriky, nakoľko ten stroj je poháňaný elektrickou energiou a tu chcem predoslať, že od úplného začiatku som hľadal riešenie, kde by bola použitá energia elektrická. Elektrická energia je z pohľadu koncového spotrebiteľa najčistejší zdroj energie. Všetky ostatné energetické zdroje sú veľmi znečistujúce a pri jej neopatrnej manipulácii, skrátka, západoslovenské energetické závody prvý rok, kedy sme riľovali ťažkým riľovákom zhutnenú pôdu po predchádzajúcich rokoch, som platil štvrťročne 520 eur zálohu na spotrebu elektriky. Prakticky 7. rok toho obospadrujeme a 3. rok intenzívne. Po 5 rokoch dneska platím 125 eur za elektriku. Prakticky za 5 rokov trojnásobne klesla priama spotreba energie súvisiaca s tým, že som prestal rajtovať po pôde bez rozmyslu a sú presne vyčlenené zóny, po ktorých sa pohybuje koleso. Tam si ujazdí svoju plochu takým spôsobom, že potom kladie nízky valivý odpor a tým pádom klesla spotreba energie na pohyb stroja. A recyklačné a
revitalizačné opatrenia, jak ste videli aj s tým rýľovačikom a ďalšími strojmi, spôsobujú zlepšovanie fyzikálneho stavu pôdy a tým pádom aj úsporu energie. Čo sa týka koníka, riešil som na jednej farme, majiteľ mal požiadavku, že elektrika nie, ono vždycky sa ten adamistický efekt prejavuje, že keď odmietame spoločnosť, tak vrátime sa naspäť úplne až nie je to možné, ale to prechodné obdobie som aj ja preskúšal. Majiteľ dal požiadavku, že či to bude môcť ťahať kôň. Môže ťahať to aj kôň, ale ja viem, že dneska si koňa dovolia len veľmi bohatí, čo už nevedia, čo by si vymysleli, alebo veľmi chudobný ešte má koňa, nech aspoň niekto na neho robí. Normálny človek s koňom ekonomicky veľmi ťažko vyjde. Je to viac menej zabavka, ale urobili sme to aj s tým koníkom a ukázalo sa, že není to cesta. Ten koník nevydrží tak, jak ten elektromotor ťahať v kuse 8 hodín. Keď tam pripojili osla, ja neviem, prečo somarovi hovoria, že somar, ten po 3/4 hodinok zistil, že toto mi absolútne nevyhovuje, zastavil, zamáchal ušami a nepohol s nimi. Takže milého somara museli odniesť do maštále a koník mal jednu, kone majú jednu veľkú nevýhodu, že oni chcú, keď majú prekážku, rýchlo prekonať tú prekážku a zvýšia rýchlosť, aby to skôr skončilo, ale tým, že zvýšil rýchlosť, stúpal mu odpor, až dobehol ten kouboj, čo sa staral o tých koniov, hovorí, pán Žilinský, preboha, však toho konia strháte, on to zrýchľuje, ja ho neviem ho regulovať, hovorí, no ten koň mi vysvetlil tú metodiku, hovorí, vy keď bežíte, tak tá kyselina mliečna sa vám u svaloch uvoľňuje a začnú vás svaly bolieť. Koník toto nemá, on bude ťahať a padne. Ja hovorím, no však som hovoril, že tu má byť elektromotor, čo mám s prepačením, strčiť mu do zadku teplomer, nech ho vidím, jak je zohľadný. Není to riešenie, ten koník, 2 hodiny ho priaháte, zabera meter cestu pojazdovú a keď som sa s vami bavil, tak energetická spotreba koníka, ktorý dokáže v kuse pracovať hodinku, vyžaduje 1,5 hektára plochy, aby som mu vyprodukoval krmivo maštaľ. Takže elektromotor... Ale koník by vám to tam aj zároveň hnojil, čo ten elektromotor predpokladám, že nedokáže zatiaľ, či? No, to, čo by pohnojil koník, by mi nestačilo, ale v každom prípade energetická spotreba cez elektromotor bola tak zaujímavá, že ani nič ostatného neriešim, dokiaľ sa to nestane štandardizovaná metóda, na ktorej teraz pracujeme. Takže v každom prípade porovnať systém Agrokruh nemám s čím, lebo ekologicky alebo biologicky kvalitná zelenina sa zatiaľ štandardizovanou technikou nerealizuje a tým pádom trošku mi to pomáha, lebo jak sa hovorí, medzi slepými je jednooký kráľ. Takže toto, čo mám ja, môžete rozporovať, keď o tom hovorím. Do okamihu, dokiaľ vás nepozvem na pole a tam to zapnem. No pozeraj, funguje? Funguje. A hovor ďalej. Boli také prípady. Jeden študent v diplomovej práci spomínal Agrokruh a bol ten mladý vek je taký nadšený a radikálny, že tak obhajoval ten systém Agrokruh, že skoro tú štátnicu ani neurobil a tá docentka povedala, že to neexistuje. Ako, to je čistá ryza, hlúposť. A hovorím, Igor, na kieho andela obhajuješ niečo, čo není tvoja myšlienka. Mal si informovať. Toto som videl, tam to bolo a pani docentke povedz, nech príde na farmu, ja jej strčím nohu pod to koleso, prejdem s tým strojom a poviem, prešlo vám niečo, čo neexistuje po tej nohe. Voči tomu, čo fyzicky existuje, nemôže nikto namietať, pokiaľ chce dopatrať problému. Mal som aj taký prípad, že z oficiálnych inštitúcií kolega má zámer prezentovať systém Agrokruh ako spasu sveta a Slovenska, ja hovorím, ja chcem pomáhať konkrétnym ľuďom, doviezol tam jedného pána z oficiálnej štátnej správy, ktorý arogantne hovoril, že koľko má ten elektromotor príkon. Hovorím, ten rýľovačík, 0,5 kW. 0,5 kW? Tu s 0,5 kW ani sa nepohne. Ja nemusím vám to zdôvodňovať, ja vám to zapnem. Zapnul som ten rýľovačík. Udialo sa to, čo určite poznáte, každý arogantný človek to urobí. Keď nemá argument, ktorý nemôže z pozície svojho postu zamietnúť, tak sa tvári, že ho nevidí. Otočil sa a odchádzal. Hovorí,
Vidíte, čo hovorím, Peter, nenož mi ich tu. On vytáča mňa, ja vytáčam jeho a prídeš o kamarátov. Hovorím, v konečnom dôsledku. Pravo to, čo ho vám vytočil, či vám? Ja keď som vytočený, tak raz doľavo, raz doprava. Aby sa to vyrovnalo. Stredam. Presne. V každom prípade neporovnávam to, ale funguje to. A aby to prinieslo efekt aj pre ostatných, je potrebné o tých detailoch sa baviť na tej hrubohmotnej prizemnej úrovni. To znamená, vždycky hovorím, agrokruh, aby fungoval, potrebujeme dať dokopy 5P. Presvedčenie, poznanie, vodu, prácu, peniaze. A nie je to hierarchicky, že to presvedčenie je na prvom mieste a tie peniaze na poslednom mieste. Je to pekne do kruhu. Stačí, že jeden prvok chýba, ten kruh sa skôr či neskôr rozsype. No a práve to vytváranie kruhu okolo agrokruhu bolo posledné 2 roky moja práca s ľuďmi, ktorí majú záujem o biokvalitu a mali o tej biozelenine predstavu jak Hurbinek o vojne, ale podarilo sa v konečnom dôsledku minulý rok vytvoriť skupinu ľudí, pre ktorých pestujem zeleninu dopredu na zakázku a pre ostatných ukladám ich do databázy, keď majú záujem a hľadáme pestovateľov, ktorí by sa pustili týmto smerom. Takže porovnať to nemám s čím, lebo tak, jak som hovoril, medzi slepými jednooký kráľ. Ale pre mňa, keď hovoríte o hrubohmotnej substancii, alebo hrubohmotnom svete, alebo jemnohmotnom svete, evidentne teda sa orientujete aj v nejakých teda iných ako len čisto poľnohospodárskych termínoch. Okolo ekologického poľnohospodárstva sa pohybuje masa vzácnych, krásnych, romantických, naivných ľudí a od nich som, jak si dostával kultivovanejšie formulácie toho, čo som vnútorne cítil, ale nevedel som to sformulovať. Ale prijali ste teda niektoré z tých termínov, ale vzájomne. Celkom sa zapadajú. Vždycky, keď tak panšnícky a beriete do úvahy aj postavenie planét, hovorím, pokiaľ je tá pôda totálne zhutnená, s minimum organickej hmoty, s takmer neexistujúcou biologickou aktivitou, zaburinená trvalými burinami až invazného charakteru, keď sa tie všetky hviezdy vo vesmíre postavia do habštaku, nebude to mať žiadny význam. Dajme do poriadku tú tvrdú pôdu a potom tie jemné vplyvy budú sa môcť prejaviť. Rakovinu v konečnom štádiu homeopaticky nemôžete liečiť. Tam musí prísť jaksi radikálnejšia liečba, keď použijem taký surový obraz. A toto isté aj s tou pôdou. Ono, viete, všetci, alebo slovenský občan sa štatisticky hlási ku kresťanstvu, ku viere. A to prikázanie cti otca svojho a matku svoju prakticky znamená, a zase není to z mojej, to mi povedal jeden človek veľmi jemný, a ja to aj používam, cti otca svojho život a matku svoju zem. A nectíme si ani život a ani zem. A tu zem ešte menej, i keď ten život na nej závisíte. Príčinné súvislosti si zjednodušujeme spôsobom, ktorý je pre nás nebezpečný. Chvála Bohu, stále viacej a viacej ľudí, jak si o tom uvažuje, takže, no ale vrátime sa ku agrokruhu. No, ja som sa chcel vrátiť k jednej veci. Práve som sa vás na to pýtal aj cez prestávku a ste mi vlastne povedali, že nie je to tak dávno, čo sa podarilo dať dokopy už tú 60. rodinu, hej, že predtým nebolo ich toľko, keď sme sa bavili o tom, že je to určené pre zásobovanie 60, nie ľudí, ale rodín. Zrejme rodina myslíte asi 4 ľudí. Taká v krátkosti tú matematiku a zastávte. Ešte som sa chcel teda k tomu, že či je to myslené pre 60 takých bežných rodín, alebo vegetariánskych, alebo vitariánskych, lebo už musíme aj takto uvažovať v dnešnom svete. Každý z nás je originál a je originál neduplikovateľný. A v rámci tej svojej individuálnej originality máme aj každý individuálne chute a individuálne požiadavky na potraviny. A ja toto chcem rešpektovať, individuálnu potrebu každého človeka a v rámci systému, aby som to zvládal logisticky, to je tá matematika. Ľudia chcejú biokvalitnú zeleninu. Lenže zelenina je súborný pojem, čo pre mňa ako pre zeleninára znamená oficiálne v listine povolených odrod je registrovaných 52 botanických druhov, pestovaných u nás ako zelenina, v rámci ktorých je registrovaný v Bratru 2200 odrod. Takže hovorím, vy keď poviete zelenina, ako, kedy a koľko?
A už bol problém. Tak ľudia chceli zeleninu, že keď som sa spýtal, ako kedy a koľko, nevedeli povedať. No a vtedy som ja hľadal nejaký spôsob, jak zistiť, čo ľudia potrebujú. Tak som z literatúry pozberal údaje, čo odporučujú experti na zdravú výživu, aby človek, racionálne sa stravujúci, mal počas roka k dispozícii v rámci tej zeleniny. No a tak som vytvoril tú excelovskú tabuľku a ľudia, ktorí mali záujem o zeleninu, keď povedali, že majú záujem o zeleninu, tak som im poslal tú excelovskú tabuľku, vyplňte ju, koľko konkrétneho druhu v konkrétnom týždni budete požadovať. A to bol problém. Hej, zase, už aj vedeli, že ktoré druhy, ale keď mal napísať číslo, už bol problém. Tak znova som to ošetril tak, že tú excelovskú tabuľku do pravého rohu som dal kolónku, kde stačí napísať počet členov rodiny. A tomu prepočítalo, koľko mu experti na výživu odporučujú, že by si mal objednať. Bola to pomôcka, i keď ja úprimne povedané neviem, jak tie experti na to prišli, lebo my sme štyria bratia. Môj najmladší brat by v živote paradajku do huby nestrčil. A pre mňa je 50 kg na týždeň málo. A experti mi odporučujú 18 kg na rok. Hej, ale skrátka, keď neviete presne, čo chcete, tak aspoň takouto pomôckou, a tam nastúpila tá matematika. Ja, aby som prežil jak farmár, to znamená všetky povinné odvody, a manželka odo mňa neušla jak od chlapa, ktorý nedokáže zabezpečiť štandard, sme dospeli k číslu 700 eur čistý daňový základ. Musím vyprodukovať, aby sme to vydržali na priateľnej úrovni. A tých 700 eur čistého po prevedení na nutné náklady a určitú mieru rizika, tu 30%, mi vychádzalo, že musím dosiahnuť hrubý obrat 21 tisíc eur. A tých 21 tisíc eur v tých kalendároch, kde si každý individuálne môže naplánovať, som zberal dovtedy, dokiaľ som nenašiel toľko ľudí, že ich hrubý obrat predstavoval čiastku 21 tisíc eur. A potom a tá expertami odporučovaná spotreba zeleniny sa tých 21 tisíc eur dosiahne, keď 180 dospelých ľudí zje zeleninu podľa toho, čo im odporučujú experti na výživu, tak ja budem mať hrubý obrat 21 tisíc eur, ostane mi 700 čistého. Tak vznikali tie skupiny. Hej. Druhý moment nastal asi taký, ono viete, tá štatistika. 633 ľudí prejavilo záujem, že máme o to záujem. Keď trebalo vyplniť kalendár, kde stačilo len počet členov rodiny napísať, už len 311 to fyzicky urobilo. Klik do počítača. Ale chceme zachrániť svet, ale keď ja musím kliknúť trikrát do myši, to je zložité. A potom, keď sme mali tú skupinu, kde ten obrat bol 21 tisíc eur, na základe ich individuálnej požiadavky som spracoval osebný postup a na základe osebného postupu technologické karty a na základe technologických kariet nutnú investíciu, aby som tie stroje, ktoré som vyrábal z dielov, čo som pozháňal na šrotovisku, uviedol do štandardizovaného stavu a konečne mi podpísali revíznu správu na pripojku do elektriky. A to je čiastka, ktorou som nedisponoval, a vtedy som povedal tým ľuďom, že musíte mi požičať tie peniaze. Požičať vo forme bezúročnej požičky s odkladom splatnosti na 5 rokov. No a z tých 311, čo by plnilo kalendár, 8 boli ochotní. Ale 3 roky som tú zeleninku dodával, vykryli sme to z iných fondov a po trojročnej skúsenosti sa 22. augusta minulý rok podarilo vytvoriť 58 členov skupinu ľudí, ktorá dali peniaze na účet, a ja som v jari nakúpil variátory, kružkové zberače, rozvazače, reťazie, ložiska, napínaky, matice, skrutky, kábly, všetko, čo k tomu patrilo, cez internetovský obchod, nie zo šrotoviska polepené a pozvarované, takže držalo. Takže toho roku rekonštruujeme a na budúci rok už budeme fičať, jak sa hovorí, v štandardnom režime, a všetko by som to chcel ponúknuť pre ďalších, ktorí budú mať záujem. Takže tá matematika z toho vyplynula, že odmietam, aby som ja niekomu určoval, čo má jesť. Vyberte si sami. A ono, vyberiete si, pokiaľ to prakticky realizujete. Spomeniem taký príklad. Jeden pán ešte v Košiciach s občianskym združením Sosna na začiatku v rámci projektu Nájdi si svojho gazdu, takisto sme tam rozbiehali ten komunitou podporovaný spôsob poľnohospodárstva. A jeden pán prišiel a keď vyplňovali tie objednávky, 50 kg brokolíci. Hovorím, viete, koľko je 50 kg brokolíci? To sú dva vrecia. A možno aj tri. Ale prezident vtedy bol Reagan. On sa vyliečil z rakoviny. Ale nezjete ju. Ale vy keď chcete, ja vám ju donesiem.
Na druhý týždeň som pánovi donesol 3 vrecia brokolice a on potom v jeseni, keď sme robili vyhodnotenie, povedal, jež, a ja som si myslel 50 kg brokolice, za 2 dni z toho boli žlté kvety a ja lietal, ani som nevedel, aké máme široké príbuzenstvo, aby som ju rozdal, aj tak 2/3 skončilo v koši. Čo tým chcem povedať? Keď aj neviete presne, čo chcete a začnete to realizovať, prvý rok, čo odporúčal expert na výživu, druhým rokom ste to ochutnali, fuj, toto do viacej do huby nezoberiem a toho chcem 10-krát viacej, než ten expert napísal. A tretí rok je presne zohľadnená vaša individuálna požiadavka. Ja mám istú tržbu, vy máte len to, čo chcete a dvaja spokojní ľudia pri záchrane kúsku zeme vo svojej blízkosti sa môžu usmievať na svet a dúfať vo svetlú budúcnosť. Ale treba začať konať. Len hovoriť o tom nemá cenu. Takto nejako to v živote asi ak chodí v tej praxi. Pán Šlínsky, mňa tak zarazilo, vy zjedete 50 kg paradajok za týždeň? Zjedol by som, ale musím aj predať, lebo aj na internet potrebujem, aj na elektriku. Takže... V praxi ste to ešte teda v tom živote ako... Nikdy som sa nedostal k tomu, aby boli len pre mňa tých 50 kg. Ale ono v každom prípade, keď tak zoberieme denne tých 2 kg, 14 kg za týždeň, viem. Hej, ale každý sme individuálni. No ale v každom prípade ten váš kruh, ten vonkajší kruh okolo toho agrokruhu je už sa taký uzavretý, už je to tam obsadené. A teda keby niekto mal, povedzme, záujem, možno aj z týchto ľudí tu, tak už sa musí tam asi nájsť len teda niekto, kto povie, že ja budem teda farmárčiť a začne potom si hľadať tých ďalších. Áno, ten kruh spotrebiteľov. Spotrebiteľov sa dneska rozhodnú, nie je problém. Stačí kliknúť mailovú adresu a je to vybavené. Ale ten, čo to má realizovať, pestovateľ, toho presvedčiť. Prakticky minulý rok sme chodili po všetkých dedinách po Dunajskej... Ale takto, pardon, ešte vy. Sa mi zdá, že už nie ste jediní. Minimálne nejaké 2-3, alebo koľko je už tých ďalších? Dobrý príklad nasleduje, takže po tých skúsenostiach, ktoré som mal, kamarát z vojny skončil s podnikaním, páčilo sa mu to, začal on duplikovať, ale odmietol komunitný princíp, že on má dosť svojich prostriedkov. A potom sa našla ďalšia skupina rodín, ktorá po prípade onkologického ochorenia v rodine sa rozhodli, že chcú mať potraviny pod vlastnou kontrolou a rozhodli sa, že idú týmto systémom pestovať. Ale vždycky je to uzavretý kruh. Ja po ošetrení technickej stránky veci, že je to už bezpečné a prevádzkovo spoľahlivé, ponúkam celý systém na duplikovanie, ešte to formálne ošetríme, spôsobom, že spotrebitelia, ktorí majú záujem o biokvalitu, tí musia urobiť prvý krok, povedať, že chcem také množstvo, vyplniť ten plánovací kalendár a ukladám ho, už mám teraz kolónku čakateľov, kde ukladám tých čakateľov podľa miesta bydliska a hľadám ďalších pestovateľov, ktorí by boli ochotní založiť malú rodinnú farmu s istotou odbytu zeleniny v biokvalite so štartovacím kapitálom, ktorý mu dajú spotrebitelia. Bohužiaľ, rozdrobenosť vlastníckych vzťahov ku pôde, neexistujúca citová väzba ku tej pôde, krátkozrakosť rozmýšľania a perspektívy do budúcnosti a určitá taká nevraživosť bráni tomu. Takže neostáva nič, len dúfať, že po dokončení duplikovaných dvoch fariem keď hovoríme o tej jemnej ezoterike, ten princíp morfickej rezonancie spôsobí, že keď jedna farma trvalo 20 rokov, aby vznikla, dva farmy 2 roky, tak tých 200 za 2 týždne. Daj Boh. To je ten efekt tej opice. Ale vy ste zatiaľ ako jediný taký expert, a neviem, ako by ste stihli teda tých 200 za 2 týždne obehať. Alebo no, už je aj niekto ďalší, expert, kto je schopný to akože tak nejako... zastrešiť a vysvetliť tým ľuďom musí dohliadnúť na to. Ten partizánsky princíp, ten ma naučil, že vždycky musíš rozmýšľať na tri fronty, ale sám. Takže prvý moment bolo nájsť pôdu, daroval mi ju Bratislavčan zadarmo. Druhý moment bol prímeť syna, aby dobrovoľne a s radosťou chcel byť sedliak. Aj to sa podarilo. Takže na budúci rok svoju farmu, keď ju uvedem do technicky spôsobilého stavu, aby bola prevádzkovo spoľahlivá, už odovzdám operatívne do správy synovi a ja konečne sadnem za počítač a s podporou určitej skupiny ľudí, ktorí sa pohybujú a vedia gramatiku, vedia grafiku a vedia web design, pripravia niečo, čo môžu pustiť do sveta v podobe fresh cheesy.
Takže počítam, že na budúci rok už budem syna len koordinovať na základe operatívy a ja budem sedieť a prvé, čo dám, dokopite svoje výkresy, ktoré mám rozhádzané na štyroch harddiskoch a oprava na úpravu a opravu, ani sám neviem, čo vlastne tam je. Toto najsám poru utriediť a potom v spolupráci s tými ľuďmi to dať do takej tej formálnej podoby, aby keď nikto nemá zmluvu s pánom Bohom, pôjdem ku Abrahamovi, pas kozy, nikto nemusel znova 20 rokov zo šrotoviska lepiť diely, aby prišiel na to, čo už je hotové. No, taký je zámer. To duplikovateľnosť, o tej som presvedčený. Je problém asi taký, že tak či takto môžeme duplikovať len v spolupráci ľudia dole, nakoľko, a to je môj problém s oficiálnou doktrínou v poľnom hospodárstve. Som absolútne presvedčený, že jediný návrat k minulosti je len vo forme organizovania, že produkcia potravín by mala byť znova zrealizovaná veľkým počtom malých rodinných fariem. Nie tým stavom, ktorý je dneska a stále sa na ňom pracuje, že malým počtom veľkých fariem. Rozdrobenosť vlastníctva pôdy síce tomu bráni, ale dúfajme, že to nejakým tým pozitívnym príkladom prelomíme. Ale v každom prípade pracujem na tom, aby sa to dalo duplikovať aj ľuďmi, ktorí nie sú ani tak šibnutí, jak ja, ani nie sú takí zúrvali a ani nechcejú 20 rokov čakať, že to dobre dopadne. Pán Žilinský, vy ste vegetarián? Nie, vegetarián nie som, ale meso mi nechutí. A to len kvôli manželke, aby som ju zase nutil a okolo toho všetkého, čo musela prežiť, keď ja som išiel za svojím cieľom, jak buldozer, ešte aby aj menila navyky, nemám to srdce, ale vždycky hľadám riešenie, tak keď som hľadal odrody, ktoré sú vhodné pre ekologické pestovanie z bežného sortimentu, tak z poľných chili paprik som našiel tú najštipľavejšiu odroda Kilian a tu si pestujem, suším a vždycky meso posypem tým chili, aby som necítil jeho chuť a potom to zjem. A už to sypem do všetkého, hovorím tomu, že Žilinského univerzálny dochucovač. Odroda Kilian. No, ja sa to pýtam preto, že zrejme teda tú zeleninu si pochopiteľne asi oplachujete, keď... No jasné, podstata veci je prach a vtáci a ostatné záležitosti, takže omyť to treba, ale nemusí sa človek zdráhať, načkať to do seba aj tých 15 kil. No a kde si umývate tú zeleninu? V tečúcej vode. Z vodovodu? Áno. No vidíte, toto je... Ale vodovod mám svoj, mám vlastnú studňu. No, to potom dáva zmysel, lebo ja som sa nedávno dočítal, ja som robil teda taký jeden článok o vode teraz naposledy a dostal som sa teda k štúdii japonských vedcov a predtým sa tomu venovali aj fínski vedci v nejakom 97. títo Japonci teraz niekedy nedávno a teda dôvodili tou svojou štúdiou, že chlór je v spojení so zeleninou alebo teda s organizmami, ktoré sú prirodzene na povrchu zeleniny. Teraz nemyslím to, čo ste hovorili tam o tých vtákoch a prachu, ale organizmy, ktoré prirodzene teda súvisia s zeleninou, tak táto kombinácia vytvára mutagen MX, ktorý je podľa týchto vecov, práve ten chlór ho vytvára, to v reakciou chemickou, ktorý stojí za mnohými imunitnými ochoreniami, ktorý stojí za častým ochorením štítnej žľazy a ktorý stojí za ochorením aj karcinogénnej povahy, takže... Toto ma teda dosť prekvapilo, že práve tá chlorová voda, o ktorej si my myslíme, že voda z vodovodu je fajn, ale keď si ňou oplachnete zeleninu, tak tá zelenina týmto spôsobom stráca vlastne to svoje zdravé živiny. A chlor je priamo jedovatý prvok pre rastliny. Šalát alebo režucha, keď sa dezinfikovali substráty, tak najsampr sa vysiel kontrolne šalát alebo žerucha, tie najcitlivejšie na to reagovali. V každom prípade aj Žitný ostrov je pitná voda dole. Aj tá naša farma je hneď na brehu Malého Dunaja, ale používať v ekologickom systéme pestovania zeleniny na zavlahu vodu z Malého Dunaja by možno bolo ešte viacej riskantné, než používať agrochemikálie, ale pod nohami máme pitnú vodu, lenže tá voda mala vysoký obsah železa a mangánu, čo z hygienického hľadiska nerobí problém, ale pri tej pôde, ktorá je nivný pôdny typ s nízkym obsahom organickej hmoty, to železo a mangán blokuje príjem drasla, agronomické záležitosti, museli sme ju ohriať a zbaviť toho železa mangánu nechemicky. To tak máme urobené čerpadlo a taký vodopad, že voda pada do jazierka,
Okysličuje sa to, železo, mangan sa vyzráža a potom v plitkej časti už ju ohriatu čerpáme a polievame. Takže vodu sme museli riešiť. A sústava tých malých fariem, keď budem trošku taký vizionár, sústava tých malých fariem po obidvo stranách Malého Dunaja by prakticky zabezpečila aj ochranu toho Malého Dunaja, aj ochranu podzemnej vody, aj obnovenie väzby a vzťahu k Ukrajine a ku svojej pôde takým spôsobom, že skutočne sa človek postavia a keď by mu chceli brať, roztrhnem si košeľu a poviem, my ja teraz zabím a tu, ale tu nedovolím na tej pôde. A toto u nás chýba a na Žitnom ostrove by bolo veľmi dobre, keby taký silný politický tlak existoval v srdci, nielen, že mám v katastri číslo a čakám, keby tam postavili diaľnicu alebo logistické centrum, jak by som sa nabalil. Zatiaľ existuje politický tlak, ktorý smeruje k tomu, že tú vodu zo Žitného ostrova nám odčerpá. A, tak to vyzerá. No, ono urobia, keď nie tomu väzba. No, tak to väzba môže byť darmo, áno, pokiaľ je to vekrenie, a pokiaľ my o tom nevieme, pokiaľ sme není informovaní, tak jednoducho ten tlak aj z prostredia Európskej únie, to už nie je len teda tlak z politických kruhov zo Slovenska. Ale je možné, povedzme, v tom prostredí, ktorom hovoríte na Žitnom ostrove, alebo hovoríte teraz o Žitnom ostrove, je to mimoriadne úrodná pôda a tak ďalej, ešte stále, zrejme, oproti, povedzme, tomu, ako má Orava a ja neviem, iné teda regióny Slovenska. Je možné, povedzme, v tom systéme tých malých rodinných fariem zabezpečiť potom aj to, aby sa zvyšok krajiny dokázal nájsť z toho? Tak široko to... Či to môže byť riešenie? V každom prípade, vždycky pri diskuziách o systéme agrokruh, prvá otázka bola a obilie. Nie je problém, obilie. Len za súčasného stavu veci po tej ekonomickej stránke, ja musím vyprodukovať ten obrat 21 000 eur, aby som existoval. A to je, chvála Bohu a zároveň aj bohužiaľ, momentálne za súčasnej ekonomickej politickej situácii možné len v zelenine ekologickým systémom. V okamihu, kedy dojde nafta, jak na Kube, pôdu, ktorú obrábate tak, že bude biologicky aktívna a nebudete ju môcť realizovať alebo obhospodarovať ťažkými mechanizmami, ktoré spotrebujú fosilné palivo v energetickej bilancii, že jedna kalória energie v potravinách je vyprodukovaná spalením 10 kalórií energie z fosilných palív. Hneď ani nič iné nám neostane, len maličká malá farma. A na Slovensku je vlastníctvo pôdy rozdrobené. A aj Slovensko, tá maličká krajina, je z hľadiska morfologickej skladby pôdnych typov a pôdnych druhov v rámci celej Európy najvariabilnejšia krajina. Ja mám 10 arový kruh, kde sú 3 pôdne typy, na ktorý na každom jednom kúsku treba individuálne citlivo pristupovať. A tam spojený 20, 40, 80, 100 hektárový land, ten obhospodarujete paušálne. Lenže v očiach... je to priateľnejšie, keď jeden traktorista sedí na stroji s príkonom 180 kW a zmakne za deň 15 hektárov. Jak 1000 kruhov bude 6 hodín potichučky a aj v noci obrábať pôdu. Neriešim v globále. Vždycky, keď sa ma pýtali... Dalo by sa pomôcť aj Slovensku týmto spôsobom. Kto to je Slovensko? Dajte mi jeho telefónne číslo, ja mu brinknem a spýtam sa, čo potrebuje. Hej. Tu je ten problém. Vždycky máme tendenciu všetko tak ako zglobalizovať a tak abstraktne to ponímať. Ale my sme individuálni. Vždycky, keď hovorím zákazníkom, ja na ľudí kašlem. Ja jednám s človekom. Jak spievajú v tej pesničke, že ľudia nie sú vôbec zlí, len ľudstvo je prišerné. A ten individuálny kontakt s tým, že sme každý originál, ten vyžaduje individuálny prístup a vždycky hovorím, bude svet dobrý, keď každý bude dobrý. Ale snažiť sa, aj s úradníkom, keď som riešil pri zákone o ekologickom poľnohospodárstve, že nedá sa to nadiktovať, aj vtedy som hovoril, nemôžete donútiť človeka, aby bol dobrý. Môžete mu zabraniť, aby nebol príliš zlý. Aj to je malo. Ale aby niekto bol dobrý, musí chcieť. Takže z toho dôvodu ja tak sa vyhýbam takým tým všeobecným alebo abstraktným pohľadom, ale individuálne. Vaše meno, akú máte zeleninu, ja neviem, aká tu je kalendár, vyplňte si to, alebo dajte do Google zelenina alebo vegetable a toľko vám tam dá obrázkov, že do konca života nedočítate, čo to všetko obnáša. Hej? Ale individuálne s jedincom. A suma jedincov pospájana dokopy v rámci samostatne funkčných sietí
Ja myslím, že ten svet by fungoval. No ale už som utopista, aj keď hovorím, že vyhýbam sa tým. I keď, jak pri poslednej návšteve Noam Chomsky povedal, a to sa mi páči, sú dva utopie. Utopia záhradníka a utopia lovca. Utopia záhradníka počíta s tým, že dobrý život je dobrý len v dobrej spoločnosti. A dobrá spoločnosť je koncept, na ktorom chce individuálne ten záhradník pracovať. To je tá utopia toho záhradníka. A utopia lovca, tá sa presadila. Lovca nezaujíma, či aj ostatní v tom lese niečo ulovia. Jeho zaujíma, aby on čo najrychlejšie a čo najviacej nalovil sám pre seba. A tiež je to utopia s tým negatívnym dopadom a tá sa realizuje. Takže ja, jak záhradník, radši pôjdem tou utopiou záhradníckou a tá je nutná s individuom. Už ani s Bratislavčanmi není možné uvažovať, to je 500 tisíc ľudí. Ako psychicky dokážem zvládnuť, alebo psychológovia hovoria, že maximálne 150, že ich obsiahnem, že vnímam. A prakticky 30. A na poli už jak Rusi boli u mňa na poli, tá hovoril, že a sám, ktorým tá, ťažko nájsť ľudí, než im dokiaľ im vysvetlím, čo po nich chcem, tá prejde pol dňa, oni z toho pochopia 5%, keď to začnú realizovať 95%, čistá škoda, a oni odídu s pocitom, že mi pomohli a mňa musia priviazať, aby som ho v lese nechytil a neolámal mu tie ruky. Takže musím všetko robiť sám. A aj ten Rus hovorí, u nás sa tiež hovorí, že na robotu je jeden málo a dvaja veľa. Takže ten individuálny prístup, ten preferujem. Takže Ja s vami úplne súhlasím. Ja takisto, keď hovorím o napríklad o komunitách, alebo ja keď hovorím o vízii, alebo teda to, čo mu hovoríte, utopia, tak takisto si myslím, že nejakým pozitívnym príkladom vybudovať niečo podobné na Slovensku, asi odtiaľ sa začína odvíjať celý ten príbeh, ktorý bude pozitívnym príkladom aj pre ostatných, ktorí budú vidieť na základe toho pozitívneho príkladu, že sa to dá. A asi od tých rečí alebo proklamácií sa, keď sa dostaneme k činom a k realite, že to niekde funguje tak, ako váš agrokruh, trebárs, tak na základe toho zrejme prostredníctvom aj tomu, čo hovoríte, morfická rezonancia alebo akékoľvek iné šírenie pozitívnej dobrej správy a signálu sa asi presadí potom z celej spoločnosti celkom spontánne. Čiže s týmto s vami úplne súhlasím. Mal si ty nejakú otázku? Ja som mal takú skôr poznámku, ale tak môžete sa k tomu vyjadriť, že keď ste hovorili o tej politickej vôli, tak, alebo teda pochopeniu toho celého, tak ste hovorili, že aj všelijakí politici tam boli na tom agrokruhu a že len teda jeden jediný nejako pochopil, o čo tam ide, alebo teda, že sa nejako vyjadril tak pozitívne o tom, a to bol človek z kubanskej ambasády. Tak majú skúsenosti tam. Tam zaujímavé bolo pri tom človeku. A to je zaujímavé reakcie tých ostatných, že čo oni, že teda, či vôbec nezaujím. Prvý, jak som hovoril. Aj teda z rezortu poľnohospodárstva? Áno. Ten pír, to čím dáte dokopy? Tu s tým. Koľko to má príklad? No už som hovoril, pol kilovata. Pol kilovata. Ja to spustím. Do 30 cm sa to zahlbí. A jak sa to zahlbilo, otváril sa, že to nevidí. A potom hovorí tak a herbicidom to ošetriť, ja som si zákon o ekologickom poľnohospodárstve nevymyslel, a zo zákona v ekologickom systéme pestovania sú pesticidy zakázané. No, že existuje aj bio-randup. No, presne, a sme doma, hovorím. To je také bio... To som ešte nepočul. Bio-randup? Existoval. V spoločnosti Biomonca. Áno, taká... a hovorím, a ja s tou svojou... Kategória v rámci... Áno. Jasné. Ono, keď sme sa toho dotkli, tu treba dať pozor, dneska je bio všetko. Je to marketingová známka, kvôli tomu som ja taký zlostný a kvôli tomu hovorím biokvalitu, áno, ale za cenu konvenčnej. Nech to pestujú tí, čo dôverujú myšlienke, nie že sa cez marketingový nástroj bio a 96% ľudí o poľnohospodárstve už nemá ani páru. Nabrnkáte im do nosa kadejaké sprostosti. A uveria. A čím väčšia sprostosť, tým rýchlejšie tomu uveria a cez to bio sa dá ťahať z ľudí peniaze. Politicky vždycky som hovoril, najjednoduchší spôsob, jak zdražiť potraviny, povedať, že sú bio a všetci budú pokojní. Však je to bio, za biokvalitu treba zaplatiť viacej. Čo sa exaktne nedá dokázať, to už nikoho príliš netrápi a máme placebo. Na obale sa to dá. Áno. A kvôli tomu... Keď tomu uveria, tak budú aj zdraví. Na jednom seminári sme sa bavili ohľadom, ešte ten zákon nebol schválený a v rámci tých debat prišla aj debata na to, že biotabak. Hovorím, no a tu je ten problém, zase bude všetko bio, tak jak to povedať, z biotabaku potom bude aj biorakovina.
A v takýchto paradoxoch... Potom už len biotruhlu. No, v takýchto biocintoríne. Áno, v takýchto paradoxoch som sa hýbal a z toho dôvodu ja nemám dôveru voči žiadnej inštitúcii. Partizánsky typ. A prvý inštitucionovaný zaujemca, ktorý prišiel a pozitívne reagoval, bol ten pán, i keď bol jak súkromná osoba na farme z Kuby. Za prvé, mal úprimné oči. A za druhé, lamanou ruštinou s východňarským prízvukom a lamanou ruštinou so španielským prízvukom sme si rozumeli za 10 minút absolútne. A hneď, jak povedal, že po uvalení embarga 96 tisíc Bielorusov, ktoré mali na Kube, ostali na poli tam, kde im došla nafta. A museli, stali pred problémom, ako zabezpečiť výživu obyvateľstva a riešili to radikálnym spôsobom, že v okruhu Intravilánu obce 3 kilometre je pestovateľská zóna, kde sa pestujú potraviny, hlavne zelenina pre miestne obyvateľstva. Takže vlastník pôdy, ktorý vlastnil tú pôdu, musel pestovať pre komunitu zeleninu, má odpustené dane, neplatí žiadne dane. A keď odmietol, tak darovali tú pôdu tomu, kto sa zaviazal, že bude pestovať. Hovorím, jaj, dajte na rok ešte raz socializmus, nech aj u nás sa to zavedie. To bol prvý aspekt. A druhý aspekt bol, že aj on potvrdil, že tá revitalizácia aj v mysliach, aj fyzicky v tej pôde trvala 6 rokov. Hovorím, aj mne to tak vychádza, že 6 rokov. No a oni, pomohlo im, jak hovoril, to, že ostali ešte žiť ľudia na Kube, ktorí vedeli, ako sa chovajú a cvičia ťažné voly a cez ťažné voly prvé posťahovali tie Bielorusy z tých polí a s nimi zvládali tú ťažkú robotu. No a prišiel sa pozrieť na ten systém, tam sme sa hrali takou tou myšlienkou, že ten vol, to som skúsil s koňami a somármi, príliš veľká cestička, ale vol je silnejší, hovorím, keby sme mu tak dali šikmú plochu, A on by potom išiel, keď máte to fitness centrum a tam šľapete, tak ten vol by tam šľapal, aby bol zakrytý, nech do neho nepraží slnko a ten pás by poháňal generátor a generátor by poháňal agrokruhy a je vystaráno. Hej, takže, ale to bol jediný zástupca z tej byrokratickej sféry, s ktorým ho som mal dobrý pocit. Všetci ostatní ma vytačali a ja ich. Ale nepredali ste to na Kube. Hej. Keď ste hovorili o tých Bielorusoch, tak to je na nás taká poznámka, že zrejme nemali ste na mysli národ, ale... Teda, nie, traktor, Bielorus. To aj, aby náhodou nezniklo staršie. No ono, dneska je tá situácia, ja s tým nemám problém. Ja sa oficiálne hlásim, že som rusofil. Problém s mojím rusofilstvom majeli moji priatelia z niektorých mimovládnych organizácií, keď povedali, že ma považovali za normálneho človeka. Hovorím, neviem, odkedy vy ste psychiatri a nikdy som sa s vami ani na svojom psychológii nebavil, ale keď to tak považujete... Psychiatrom sa o duševnom zdraví baviť je dosť veľké riziko. No ale podstata veci je taká, že nemám absolútne, dokonca ruská duša je mne veľmi blízka. Nakoniec aj ten rilovačík. Ten rilovačík slúži na predsejbovú a predsadbovú prípravu pôdy, keď už tá pôda je revitalizovaná. Má vyššie tempo a obrába len ten úzky kús, kde ja potrebujem fyzicky dostať pôdu do takého stavu, aby som sa nenadrel jak kôň, ale každý mechanický zásah do pôdy degraduje tú pôdu. Takže ja s týmto rilovačikom obrábam len úzky pás a zbytok, záleží od rastlín, aké pestujeme, je ostáva v prirodzenom stave a len 5 cm záberom tohto stroja po následnom vysadení ho obrábam. A tam ten rytmus tej kaťuši absolútne sedel. Ale ten ťažký rekultivačný rilovák, hej, ten, aj ten je na YouTube, môžete si ho pozrieť, neviem, kto ho tam dal, ale dali ho tam, a tam som dal podmas sviaštená juajnu. Presne to ten, ty, aj presne s tou mentalitou musí sa, nesmejú kríľa čornie nad rodinou lietať. A s tými mojimi priateľmi, keď sme sa chytili ohľadom tej situácie, ktorá vznikla na Ukrajine, a tam sme si prestali, jak si geopoliticky rozumieť, tak mi povedali, že nech idem spať a nech si pustím sovietskú hymnu, ktorým chlapci, ja, keď ma bolí duša, tak zoberem svoju garmoň, zarijem sa do roha a hrajem sviaštenú vojnu. A k tomu ale vodka ešte by.
Nie? O, nepijem. Nie, no tak potom kaviár. Stačí, keď si spievam, aby dušu, bo v tej piesni je fakt všetko schované. A hovorím, a keď je mi dobre, dám si kaťušu. Hovorím, takže keď vám sa to páči, tak príďte, zahrajem vám. A keď sa vám to nepáči, nebavme sa o tej téme. Bavme sa o ekológii, tu si rozumieme. Geopolitická situácia je absolútne nezávislá na tom, čo ja si myslím, ale v každom prípade nejak musím vytvárať vo svojom povedomí sílu, ktorá dakde v tom energetickom centre sa pripočíta ku ďalším a jedného, ktorý to dokáže zrealizovať, to udržiava, takže to bude držať. Takže myslím si to, čo si myslím, je to moja vec, a vy si myslíte to, čo si myslíte, je vaša vec a čas ukáže. Čas je najlepší. No ja si myslím, že tá geopolitická, alebo vôbec globálna, alebo akákoľvek chceme, nazvime to, situácia sa asi mení aj na základe toho, čo si tí jednotlivci a my myslíme, takže zase ja sa domnievam, že mysleť si a orientovať sa v tom a dostávať správne informácie, na základe ktorých sa vieme aj možno správne rozhodovať, je veľmi dôležité. To zase teraz, samozrejme, si prihrievam polievočku, lebo tu naša akoby novinárska úloha je tá, aby sme prinášali aj informácie z inej strany, keďže teda nie je príliš veľa priestoru na to, aby sa informovalo aj z iného pohľadu na Slovensku. Ale nielen na Slovensku, samozrejme. Dobre, ale vráťme sa naspäť asi k tým vašim agrokruhom. Povedzme si modelovú situáciu, že teda by vznikla taká možnosť, že by boli ďalší záujemcovia, ktorí by teda boli na vašom mieste. Vy ste ochotní ich nejako aj zaučiť a nejakým spôsobom dať nejaké teda školenie, ktoré by viedlo k tomu, že by mohli robiť niečo podobné ako vy? Tak, jak som predznamenal, že na budúci rok odovzdám farmu synovi a ja idem to uviesť do takej tej metodickej podoby, aby tí, ktorí vedia pracovať s verejnosťou a s dokumentami, vedeli ich použiť do funkčného modelu tej franšízy. No a tam u nás na farme v rámci toho projektu na začiatku sme aj pripravovali a nakoniec my v ňom teraz improvizovane bývame tzv. Seminárny pavilón, kde plánujeme, že každý, kto vlastní 2 hektáre pôdy, či už je to skupina ľudí, ktorí sa združia, alebo jeden individuálny vlastník, skôr než do toho dá peniaze, respektíve než ľudia mu na to požičajú peniaze, príde a vyskúša si to in natura jednu sezónu. Fyzicky, aby to odskúšal. Ešte so synom som hovoril a tu dáme na ten drámo v dielni taký ten zvonček a budeme jak tej cudzineckej legii, že bude pracovať, ja ho nebudem ani hnať, ani, a keď toho bude mať plné zuby, len zazvoní a odíde. Je to oveľa inteligentnejší spôsob, aby ste si fyzicky odskúšali, čo to obnáša, lebo tá romantická predstava o tom poľnohospodárstve je veľmi metúca a v okamihu, kedy do vás praží slnko a štípu vás kadejaké potvory a vy v tej kompletne zelenej hmote máte medzi 15-20 botanickými druhmi tzv. Burin nice, tú rastlinku, ktorú som ja hovoril, že je mrkva, a očistiť okolo nej, to rýchlo vám ten ideál mizne. No a toto by sme chceli, ale okolnosti sa vyvíjajú tak, že najprv metodicky to musíme ošetriť. A niekto asi vie, o čom hovoríte? No, každý si to skúsil a v každom prípade, aj v našom prípade, ja som kvôli tomu ten systém vyvíjal, lebo tá romantická predstava pestovať bez agrochemikálií pre mňa, jak pre profesionálneho záhradníka, znamenalo no fiam, ale s čím? Tak chceš, aby ti motyka prirastla k ruke a ťa z ňou pochovajú, lebo ju neotrhnú. Hej? A v konečnom dôsledku, keď som sa bavil o tom 700 eurovom čistom príjme, tých 21 tisíc hrubého obratu, pri biokvalite zeleniny predávanej za cenu konvenčnej musím obrobiť 2 hektáre. Na tých 2 hektároch je 15 kruhov a tých 15 kruhov v rámci osebného postupu obrába petica, 3 kruhy, 1 stroj obrába, aby sa to ekonomicky dalo zvládnuť, aj fyzicky sa dalo zvládnuť. A tých 2 hektáre to je 20 tisíc štverečných metrov. Keď boli priatelia, mladenci zo Zvolena a večer sme debatili, ale viete, elektrika a tá mechanika, to všetko, to návrat k ručným prácam, hovorím, chlapci, kopu veci sa dá robiť ručne, ale není to ono. Hovorím, zoberte si len matematicky. Ja naberem z toho jazierka 20 tisíc kamienkov a nechcem po vás nič. Len na ten kamienok mi fixkom napíšte číslo od 1 do 20 tisíc. To je 20 tisíc štverečných metrov. Napísať to fixkom na ten kamienok číslo je stonásobne rýchlejšie, ľahšie a pohodlnejšie, než jeden štverečný meter odburiniť, odpíliť a nakypliť plochy pôdy. A vám garantujem, že pri 3 tisícoch vás to prestane baviť.
A dať do poriadku 2 hektáre plochy je tak namáhavá práca, že nejakou sladkým snímaním ona vráte do starých zlatých časov, to nezvládnete. A tých 2 hektáre, tie 2 hektáre, to tak, také číslo. Nakoniec sa aj udáva, že ekologická stopa na Slovensku zvládnutelná je 2 hektáre. Aj v mojom prípade, keď mali zaujemci o agrokruh, tak na začiatku musí byť 15 kruhov. No, keď vám nestačí, potrebujete na existenciu menej ako 700 eur, tak bude stačiť. Ale nezostavíte z toho osebný postup, nakoľko v biologickom pestovaní musím rotovať tie čelade tak, aby na tom istom kruhu neskôr, jak za 6 rokov, bola tá istá čelaď. A tým pádom musíte mať široký sortiment a ten široký sortiment, aby ste zvládli, potrebujete 2 hektáre. Takže hovorím, niečo riešiť. Minimálna výmera 2 hektáre. Z 2 hektárov vyprodukujete toľko, že manželka od vás neujde. Optimálna 2 hektáre. 2 hektáre zvládnete tak, že ešte ráno, večer sa zase budete tešiť na ráno. Že zase si pôjdem, sadnem na ten stroj, zahrajem na harmoške a oplejem si to. A potom, či okopem a potom budem plejať. A maximálna 2 hektáre. Viacej v biokvalite, jak 2 hektáre bez toho, aby ste začali podvázať, nezvládnete. Aspoň ja neviem a zatiaľ mi to nikto nepreukázal. A tým, že je to vždycky 2 hektáre, není to řešiť. A tie 2 hektáre je bohužiaľ problém dať do kopy, aby jeden vlastník mal 2 hektáre po kope, je u nás problém a z toho dôvodu je aj nutné to ľuďom vysvetľovať, či by sa nespojili viacerí vlastníci a pustili sa do toho. No čo sa týka veľkosti toho agrokruhu, keď som išiel z družstva preč, vedel som, že to musím zvládnuť sám. A trubky sa predávali 6-metrové dĺžky, tak som tú geometriu rozkreslil, aby mi neostal žiadny odpad. A hľadal som optimálnu veľkosť, ktorú sám zvládnem, s tým, že som hovoril, musí to byť systém, ktorý dokážem obslúžiť sám. Keď sa na mňa všetci vykašľú, aj tak to dotiahnem do konca. A keď mi niekto pomôže, dlhšie budem kecať. Ale v každom prípade musel hľadať optimum, tie 6-metrové trubky, geometria a ekonomika. 6-metrové rameno je 112 štverečných metrov. 12-metrové rameno je 520 štverečných metrov. 18-metrové rameno je 1017 štverečných metrov. 24-metrové rameno je 3000 a niečo, ďalej som neišiel. Ale 24-metrové rameno, už by, aby to bolo torzne tuhé, to rameno, bolo nutné 5-násobne mohutnejšiu konštrukciu vytvoriť, s ktorou by som sám nepohol, keď prenášam ten stroj z jedného kruhu na druhý. A tak sa ustalil ten optimálny rozmer, že najväčšia plocha s najnižšími nákladmi, ktoré ešte dokážem fyzicky sám obslúžiť, je 18-metrové rameno a priemer kruhu parcely je 36 metrov, plocha 1017 štverečných metrov. Takže ostal som na tých 17 metrov, kde pozdĺžne sú 5-štvrťová trúbka a 3-osminka sú diagonály a drží to. Nie som mechanik, moje hobby bolo modelárstvo, tak jak v prstoch mám ten cita, že, tak som toto bude dobre. Zváril som to a drží, chvála Bohu, už 20 rokov. Takže 18 metrov je optimum. A koľko máte tých kruhov? A na ploche 2 hektáry je 15 kruhov a tých 15 kruhov obhospodaruje petica strojov s tým, že 3 kruhy, ktoré sú vedľa seba, keď si predstavíte 3 kruhy, sa dotýkajú v určitých bodoch, aby som to sám prenášal a nemusel sa pohybovať len po jednej rovine, nie XY, tak pracuje tak, že z jedného kruhu na druhý prenesiem stroj v rámci trojice tak, že sa postavím ramenom na spojnicu dvoch stredov, v prostredku spustím prenosné kolieska, pretlačím ho okolo pojazdového kolesa na druhý kruh. Zvládnem to aj sám za 20 minút. Keď mi dvaja pomohnú, za 5 minút. Každý deň sa to vrtí? No, teraz hej, bo polievame, jak stekli. Ono zase tá bola... Tá ekonomika tam bola taká, že v tom zeleninárstve, vzhľadom na to, že pán Boh nechce s nikým podpísať zmluvu, takže ja neviem, jak sa bude vyvíjať počasie, vznikajú situácie, že by som potreboval, aby bolo na ploche jeden deň 15 kruhov a potom mesiac nič. A ten optimum, aby to aj ekonomicky, aj technicky, tak bolo tých 15 kruhov a 5 strojov na trojici. Ale súčasne viacej, jak 3 stroje, nikdy nepohybujeme. Už je to ťažké ukoordinovať. Ale vzhľadom na to, že ten stroj na mechanickom princípe pracuje v automatickom režime,
môžeme, pracuje tak, že postupne a ja tam nemusím byť. Takže aj ten ťažký rilovák, čo 10 arovú parcelu tým ťažkým rilovákom, kedy tá pôda je skutočne zarastená, trvá 8,5 hodiny, než ho preriluje. Mali o pol desiatej v noci do krajnej polohy, zapnul a išiel spať. Na konci sú koncové spinače a ráno o pol siedmej mašina stála a bolo porilované. Takže takýmto spôsobom sa dá tá práca načasovať bez ohľadu na to, či tam vy budete alebo nebudete a tá časová postupnosť, keď je to technicky na spôsobilej úrovni, sa dá zvládnuť tou peticou na troch kruhoch jedným strojom. Ja som to teraz trošku v tom stratil, že ono to riluje každý deň? Teda nie. Rilovanie... Tá hrubá, tá rekultivačná činnosť, tá je potrebná na začiatku a počas agrotechniky je raz za 3 roky. Tá prirodzená tá pôda sa usádza a jednotlivými druhmi rastlín všeobecne sa po čase zhutňuje, tak raz za 3 roky tým ťažkým rilovákom ju nakeplíme v jeseni a počas vegetácie v priebehu tých 3 rokov len týmto maličkým rilovačikom obrábam tie kúsky pôdy, kde sadím, zbytok sa stará zase tým rilovačikom, ale to je technika. Len úpravou hĺbky pojazdovým kolieskom štelujem, jak ten rilovačik kope. A tým pádom sa podarilo dosiahnuť, že agrotechnika je realizovaná dvoma strojmi. Raz za 3 roky ťažkým rilovákom a stále s týmto tu. To znamená, že treba, keď vám tá zelenina rastie, že už tam vidíte tú mrku, hej, tak to už nemáte kvôli čomu tam používať, alebo... Aj, to teoreticky je, ale burine to povedať, že už by tam nemala rast, keď som to raz oplečkoval. Tá ide stále. Áno, prakticky, vzhľadom na to, že to funguje v automatickom režime, aby sme to zvládali a chytilo to taký trošku, jak na železničný cestovný poriadok, tá raz za týždeň vždycky prejdeme s tou mašinkou. Aby tie burinky, kedy sú ešte v tom počiatočnom štádiu kladu, mali odpor, aj s tým strojom nie je problém. A tak to udržujeme. I keď pre konvenčných zahradkárov, keď prídu na farmu, tá za hlavu sa chytajú. Toľko buriny! To nie sú buriny, hovorím. To sú doprovodné rastliny. Toto je pír plazivý, toto je loboda rozložitá, toto je láskavec ohnutý, ježatka kurianová. Len pre vás je to burina. Buriny máte vy, lebo nie ste v systéme ekologického poľnohospodárstva. Ja tam som, ja mám doprovodné rastliny. To je ten podstatný aspekt, že s tou svojou takou tou egoistickou a krátkodobo egoistickým pohľadom na svet chceme, aby tam bolo len toto, čo mne vyhovuje a ja si myslím, že by tam malo byť. Ale ono všetko má svoje opodstatnenie. Nakoniec ten pír plazivý, jeho odenky sú vynikajúci liečivá rastlina. Každá rastlina je liečivá, ale nevieme, čo je. No ale my tak berieme, že... Áno, musí to byť rovné, nič tam nesmie byť. Pole by malo byť jak betonová plocha a to s prírodou nemá nič dokopy. No a toto prekonať. A ako ten stroj vie, že to není teda tá mrkvička, ale že to je tá sprievodná rastlinka? Aj v medziriadkoch. V riadku stroj nevie nič. Ja mám také lehatko, ľahnem a plejeme a plejeme a plejeme a plejeme. A kvôli tomu, že najviacej je na plete náročná mrkva, s mrkvičkou máme najväčší problém a tá bude stabilne v ponuke pre mojich odberateľov, až jak zastabilizujeme plochu, takže vo väčšine prípadov tak, jak aj toho roku sme ju dvakrát opreli, potom prišlo sucho, machol som rukou nad mrkvičkou, tam je nízka tržba, ešte ju 4-krát treba opreť a ratujeme paradajky, paprika, tam je lepšia tržba a je od seba na 60 cm a mašinka to zvláda tak, že ide 2 cm vedľa rastliny, takže menej roboty za väčšiu tržbu vždycky. Prepáčte mi to otázku, ale jak sa vy pohybujete na tom lehátku? Ľahnem, tak, jak ten cigán hovorí, ja by chcel byť had, ľahnem a idem. Ale toto... A cigánka kričí... Vyťahne na nás. A cigánka kričala, že ja chcem byť hadica, ľahnem a nech ma ťahajú. Takže ja som taká hadica, ľahnem a ten agrokruh z nami ide ponad povrch a tým, že ten riadok je daný mechanicky, že on to lehátko stále drží nad tým riadkom. A čiže ten motorček využívate aj na to, aby vás takto ako... No to máte výborné, tak vlastne to sa nemôžete... Aj nespalíte sa, lebo keď máte dlhé rovné polia a zoberiete tú motiku a idete, tá spali vám... Ramena. Ale na kruhu pekne, jak na grille zo všetkých. Opali, nie je problém. Myslím, že pre zaujemkyne by to mohlo byť zaujímavá táto skúsenosť. Treba si uvedomiť jeden aspekt, tá ekonomika, to rameno, tie konštrukčné prvky, z ktorých je urobené rameno, predstavujú len 15% celkových nákladov. Ale
prostredný diel, kde je kružkový zberač, rozvod vody. Na konci je pohonná jednotka s variátorom a rozvádzačami, sú 85% celkových nákladov a tie sú tie isté, či to ramienko bude metrové alebo 18-metrové. Ale metrové to 6-metrové je len 112 štverečných metrov, len jeden ar. A ešte pridám trikrát toľko a už mám 10 arov. Hej, takže optimálna, reálna a zmysluplná je tých 18 metrov. Mám kolegu modelára, ktorý si urobil maličký agrokruh pre seba na zahradku a vŕtačkou to poháňa. Hej, takže je to technicky možné, ale narazil na ten fyzikálny problém, že či zaberáte takýto kúsok pri obrábaní, alebo takýto kúsok pri obrábaní, pre rastlinu ho musíte spracovať tú pôdu do určitej danej hĺbky. A subtilná maličká konštrukcia, ktorú poháňa vŕtačka do 12 cm pôdy, keď zavrtal, ju zastavilo. Tak, jak keď veslujeme na lodi. Do určitej rýchlosti skoro žiadna namáha, a len o trošku prekročiť tú rýchlosť, až veslo zlomíte. To je tá optimalizácia. V každom prípade veľkosť záleží na ekonomickej a mentálnej úrovni konštruktéra. Nie tam problém, ale pre mňa tých 18 metrov je minimum, maximum aj optimum. Zelenina je potvorka v tom, že veľa druhov má krátku vegetačnú dobu a je veľmi náročná na živiny. A každým jedným zberom z plochy živiny transportujeme preč, takže hnojiť sa musí. Často sa v ekologickom poľnohospodárstve zjednodušuje, že ostraníme hnojenie premyslenými hnojivami a pesticidami a je to vyriešené. V mojom konkrétnom prípade, zase z praktického hľadiska, aj z legislatívneho hľadiska, v ekologickom systéme môžete použiť len organické hnojiva, schválené, a maštálny hnoj musí pochádzať z ekologického chovu, čo je logisticky pre mňa prakticky nezvládnutelné. Jeden problém. Druhý problém, maštálny hnoj, ako viete si predstaviť tú mazľavú hmotu, pre zeleninu je dávka 800 až 1200 metrákov do hektára. To pre mňa, pre takého vrabčaka, by znamenalo rozhádzať mazľavú, smradľavú hmotu na 2 hektáre v objeme 2400 metrákov. Neprichádza do úvahy. A druhý a tretí moment je, že v zeleninárstve, tak jak som hovoril, tie jednotlivé druhy zeleniny sú rozličné dĺžky vegetačnej, sú niektoré krátkou vegetačnou dobou s vysokou náročnosťou na dusík a dusík je najmobilnejšia živina v pôde. A čerstvý maštálny hnoj, keď zapracujem, tak mikroorganizmy, ktoré ho sprístupňujú pre rastliny, v počiatočnom štádiu spotrebovajú aj disponibilný dusík v pôde na rozklad maštálneho hnoja, z ktorého sa potom počas 3 rokov postupne uvoľňuje. Nevymotal by som sa z toho. Pán Boh má na nás dobrú starosť, myslím ten univerzálny stvoriteľ, že existuje, a možno ste aj počuli, tzv. Vermikompost, to znamená organický materiál a maštálny hnoj, spracovaný kalifornskými dažďovkami, tak sa im ľudovo hovorí, ktorý redukuje objem hmoty 1:10 pri zachovaní rovnakého objemu živín, jak bol v pôvodnom substráte, a ešte je obohatený o mikroorganizmy a enzymy z traviaceho traktu tých dažďoviek, ktoré majú vynikajúcu revitalizačnú schopnosť viazať ťažké kovy v pôde. Takže základné hnojenie v systéme Agrokruh je postavené na vermikomposte, ktorý sa dá veľmi pohodlne a presne dávkovať. A počas vegetácie pre jednotlivé druhy zeleniny, aj vzhľadom na vývojové štádium, aj na jednotlivé druhy, výluhom z vermikompostu pri zalievke prihnojujeme. Ale to je téma na ďalší debatu. A toto všetko chcem do tých materiálov v podobe franšízy uviesť, aby každý, kto vie len čítať, mohol sa do toho pustiť a nesplače na dve dielke. Keď na tej farme, o ktorej som hovoril, že chceli tam koníka a majiteľ bol postavený ako človek, ktorý pracoval v OSN, doviezol na farmu v rámci prezentácií človeka z Medzinárodného menového fondu, ale už v dôchodkovom veku, ktorý kriticky sa vyjadroval o Medzinárodnom menovom fonde, ale až potom, jak odišiel a vďaka tomu, že tam fungoval, má dobrý dôchodok, tak pendla po Európe a nadáva, čo je to za banda. A v rámci takých tých diskuzí s tým môjim partizánskym zanetením vysvetľoval tam tú debatu, že
privatizácia zdrojov a čo to všetko spôsobí a však to poznáte, jak sa robí, zadlžím štát a potom v rámci toho, že mi dlžíte, vám zoberiem aj pôdu spod nôh. A hovorím, ale my Slováci, neviem po anglicky, tam musel to prekladať, hovorím, ale my Slováci, my sme Janošici, keď ma páni príliš budú držať pod krky, tak sa schovám v zákrutia, počkám si na neho a takú mu valašku trestnem po hlave a zoberiem si, čo potrebujem, aby som žil. A ten pán sa usmial, ten bývalý pracovník Medzinárodného menového fondu, a kvôli tomu to hovorím, a hovorí tak, bohatých je tak strašne málo, že prakticky není dôvod sa ich obávať. Ale majú jednu veľmi dobrú skúsenosť a tu bezostične uplatňujú. Vedia veľmi dobre, že tú 99% väčšinu, polovicu možno uplatiť, aby sa medzi sebou navzájom začala zabíjať. A na tom to pracuje. Vtedy to bolo pre mňa tak, že aha, asi má pravdu. Posledné udalosti na Ukrajine, jaké by to vymaľoval, že ten pán nekecal. A to je ten dôvod, jak hovorím, malé farmy so zviazanou skupinou ľudí medzi sebou kooperujúce odstrania niečo, aby niekoho naštvali, že keď nevidím dôvod, prečo by, keď spomínate toho konkrétneho pána, mal som sa ho bať. A v konečnom dôsledku mám hodnosť kapitána, i keď v inej armáde. A vždy som hovoril, v rámci tých debat hovorím, aj tá moja farma má celkom dobrú strategickú vojenskú polohu, lebo Tyl mám krytý malým Dunajom. Pravé krídlo je súvislý lesný porast, ľavé krídlo je dosť súvislá remiska a mám pivnicu v perimetre 10 stupňovom spredu, ktorý keď nepoužijú letectvo s kulometom, týždeň budem držať sám. Chcem tým len trošku tak humorne povedať, že to bol ten dôvod, keď mi hovorili, dobre, pán Šlínsky, ale keď sa udejú nejaké kritické momenty, tak ľudia, keď nebudú mať čo jesť a budú vedieť, že vy to tam máte, prídu a vás zabijú a zožerú to. No a potom kto im bude pestovať? Hej? A tak som hovoril, kvôli tomu, dokiaľ ten stav nastane, urobme všetko, aby nenastal, ale strategicky sa treba pripraviť. Majme vo svojej došľapnej vzdialenosti ručne obrobiteľné kúsky pôdy pre prípad, že niečo nepredvídané, čo nechcem, aby sa stalo, sa stane. A potom sa rozptýlime z činžiakov z Petržalky na svoje farmy, kde máme svojho farmára a tam prežijeme a nebudeme medzi sebou bojovať, ale každý bude kooperovať na svojej farme. Ale všetci to neurobia. No, ale keď to urobí, že v okolí mojej farmy bude ešte 20 takýchto istých fariem a nejakí takí tí čarodejníci, čo počas času, kedy sa to dalo, sa na to vykašľali, prídu rabrovať, na ne som sám, mám spojencov. A tá sieť ľudí, ktorí keď vám nebudú vedieť pomôcť, budete mať istotu, že určite vám neubližia. To je ten dôvod, kvôli ktorému má cenu sa spájať a vytvárať malé funkčné komunity na nekonkurenčnom princípe. Ono, zoberte tak, základná ekonomika hovorí tak, že keď niekto robí to isté, čo ja, je konkurent pre mňa. Aj v mojom systéme, kolega to nechcel prijať, hovorím tak, že pestovateľ má uzavretý okruh svojich spotrebiteľov. Ďalší pestovateľ s uzavretým okruhom svojich spotrebiteľov nie je pre mňa konkurent. Oni prídu ku mňa a oni k nemu. A náhodou, keď nie, nevyrastie tá paľo, máš, choďte k nemu. Abo fyzicky nie sme nastavení. A zase príde tá utopia toho zahradníka, a neutopia toho lovca. Keď som po skončení družstva jeden rok sa snažil pestovať zeleninu vo foliovníkoch a predávať na trhu, nevydržal som ten stav, tam som si uvedomil, že fakt tá utopia lovca existuje na tom trhovisku, tam ste videli tú zhmotnenú nevraživosť tých obyčajných ľudí. Jeden väčší chudák jak druhý a hrali sme sa za koľko predáva papriku, ja dám o korunu lasnejšie. A zbytočne to bolo. Alebo prišla taká panička s takými 3 cm nechtami, pozrela na vás, stlačila tú paradajku, meka! Hej, a prostý som bol, hovorím, pani, darmo to stlačate, nestvrdne, to je paradajka, hovorím. Tie vzťahy, keď ste anonimní, sú neľudské. A práve tá anonimita medzi nami spôsobuje, že potom môžu byť nejakí politici, čo nahúckajú jedného chudáka proti druhému chudákovi, aby si skočili do úsmevu a ten sa mohol by škierať. Takže verím, že Palčáky ostane v Bruseli a ja v Hrubom Šúri. No, ja si myslím, že toto bola skvelá bodka
za tým, čo sme si mohli dnes povedať a čo sme mohli aj s pánom Šlinským asi sa dozvedieť, ja som presvedčený o tom, že presne tento prístup, ktorý ste tu prezentoval, je presne tým prístupom, ktorý má aj do budúcnosti veľký zmysel. A napokon ja hovorím tiež stále to, že naozaj cez to osobné, cez tie kontakty, cez pôdu, cez vzájomné vzťahy sa asi vieme dozvedieť o sebe a o tom živote čo najviacej. A myslím si, že akékoľvek politikum alebo akékoľvek média, akýkoľvek vplyv potom už je asi irrelevantný a to najdôležitejšie sa asi deje medzi ľuďmi. Takže, pán Šlinský, ja vám veľmi pekne ďakujem a úprimne povedané, ja som u vás našiel veľmi sympatického, príjemného človeka. Prvýkrát sme sa videli, ale už teraz viem, že asi to nebude naposledy. Keď my budeme robiť niečo podobné ako komunitu, určite by sme si vás tam dovolili zavolať a určite by sme boli radi, keby ste nám s nejakými svojimi radami vedel pomôcť a poradiť. Takže veľmi pekne vám ďakujem za účasť dnes. My sa vidíme zase po lete. Verím tomu, že budeme môcť rozoberať podobné témy s podobne úžasnými ľuďmi, ako bol dnes večer nášho spánsky. Všetko dobré vám prajem. V septembri sa vidíme.